Ak mi mali odrežete, veľmi sa porežete. Keď mi veľký odrežete, nič sa neporežete. Dobre, prekvapili ste ma. Budeš ranina. A pôjdete s nami? A pôjdem čo? Dobre. My vybehneme si do výhonu, vidíte? Počkaj, napíšte vám ranine. Čo? Dobre, pán, čo vybehneme a vrátime sa, dobre? Ale poriadne sa oblečite. Áno, je zima. A čo vám odrežem chvost? Taká materica. Keď máte kľudno. Máte... Ďakujeme. Nebudeme sa ničím ani pomôcť. Šišky nemám, chrúst upečený nemám, slaninu neudím, tak aspoň na zdravie si vypíte. Ďakujeme. Tak ale my sa zahráme. Už sa tam kráti, ale neviem, čo to je. To myšiel. To je dedra, to je tam Ďakujem pekne. Takže všetko pekné a dobré a poženané vám prajeme. Veľa zdravíčka, šťastíčka a hojnosti do domu. Ďakujem pekne. A kde idete? Hore či dole? Stredom. Stredom. Dobre, tak sa... Ďakujeme. Dovidenia. Dovidenia. Tam nám nedali
tvorcu na članine. Hýbajte ho odehnať, áme kúsek odrezať. Ak mi malý odrežete, vejde sa porežete. Ak mi veľký odrežete, nič sa neporežete. Nestane, pravda?